Sme v Paríži. Rok 1840. Mesto, kde sa svetlo a tieň prelínajú v nekonečnom objatí. Na veľkých bulvároch žiari bohatstvo. Ale za touto fasádou sa skrýva temnota. V úzkých uličkách číha tieň. Chudoba a zúfalstvo nahlodávajú zabudnutých. Krutosť prekvitá v tieni. Vzduchom sa nesie závoj tajomstva. Toto je svet Bedárov od Viktora Huga. Cesta do temného srdca Paríža. Prieskum najtemnejších zákutí ľudskej duše. Pripravte sa na šok. Pripravte sa na premenu. Nič už nebude také ako predtým. Break time. Viac informácií o tvorcoch tohto filmu nájdete v popise nižšie. V temných zákutiach Paríža sa šepká jeho meno. Rodolfo, hovoria. Je to princ, ale nikto to nevie. Bojuje proti nespravodlivosti. Pre tých, na ktorých sa zabudlo, je hrdinom. Prináša svetlo do najtemnejších kútov Paríža. Jedného dňa Rodolfo stretne Fleur de Marie, mladé dievča, ktoré túži po lepšom živote. Toto stretnutie im navždy zmení životy. Musia si však dávať pozor. Nebezpečenstvo číha v každom tieni. Podarí sa Rodolfovi a Fleur de Marie uniknúť hroziacemu nebezpečenstvu. Toto je Rudolf, Grof von Gerolstein, obklopený bohatstvom a luxusom, ale jeho skutočné poslanie je medzi zabudnutými. Aby videl svet ich očami, nosí masku, aby skryl svoju identitu, aby sa mohol pohybovať nepozorovane, stáva sa tieňom. V temnote noci sa ozýva šepot, nazývajú ho prízrak spravodlivosti. On je ich ochrancom, ich pomstiteľským anielom. V zúfalstve je ich poslednou nádejou. Rodolfo žil dvojitým životom. Počas dňa sa pohyboval medzi členmi parížskej smotánky. Tancoval s nimi na plesoch a hodoval pri preplnených stoloch. Ale jeho srdce tam nenachádzalo skutočnú radosť. Kamkoľvek Rodolfo išiel, narážal na nespravodlivosť. Utrpenie chudobných ho naplňalo hlbokým smútkom. A keď sa zotmelo, Rodolfo odhalil svoju pravú tvár. Stal sa tieňom spravodlivosti. Vždy, keď niekto potreboval pomoc, objavil sa ako ochranný anjel. O Inima de Aur. Rodolf bol veľmi citlivý na krivdu. Videl, ako ľudia v Paríži trpia. Zločinci a bohatí ich bez milosti utláčali. Rodolf nemohol len tak stáť a pozerať sa. Musel konať. To všetko ho naplňalo hlbokým smútkom. Chránil slabých. V temnote sa stal ich hlasom. Stal sa ich hrdinom. Tmu sa vkradla do noci a hmla sa plazila po uliciach. Z mokrej dlažby sa šíril zvláštny, horký zápach. Rodolf, zahalený v tmavom plášti, kráčal úzkymi uličkami. Pozorne načúval každému zvuku a pohyboval sa obozretne ako lovec. Jeho korisťou bol nebezpečný zločinec, známy ako kúzelník. Krutý muž, ktorý terorizoval slabých a nevinných. Jeho ďalšou obeťou mala byť iba 16-ročná dievčina, ktorú ľudia volali Kvetina ulice. Jemné dievča, ktoré bojovalo o prežitie v biede a špine, podobne ako krehký kvet. V tmavej uličke Rodolf zazrel ženu ukrytú v tieni. Jej šaty boli otrhané a telo sa jej triaslo od zimy. V jej očiach Rodolf uvidel strach, ale aj neochvejnú silu. Spoznal v nej záblesk nádeje, neskrotného ducha. Rodolf k nej prehovoril jemným hlasom, ktorý prenikol hlukom ulice ako balzam. Ponúkol jej súcit, vzácnosť v tom krutom svete. Zľúbil jej svoju pomoc, zľub, ktorý mal v úmysle dodržať. Zatiaľ, čo Rodolf kráčal po rušných parížských uliciach, cítil, ako sa medzi ním a touto ženou vytvára puto. Bola opatrná, zdržanlivá, ale Rodolf ju chápal. Videl v Gwendených očiach bolesť, stopy ťažkostí, ktorými si prešla. Ale videl v nich aj silu, odhodlanie bojovať s nástrahami života. Gwenda Rodolfovi pripomínala jeho vlastnú odvahu, ich spoločné hľadanie spravodlivosti. Vynára sa z temnoty, postrach všetkých. Zlo ukryté v ľudskej koži, ktorého tieň naháňa strach aj do srdc tých najodvážnejších v uliciach Paríža. Jeho meno je rovnako hrozivé ako jeho činy, šepkané so strachom aj medzi bezohľadnými zločincami. Je to pán utrpenia, ktorého smäd po krvi mrazí dušu. Jeho metódy sú brutálne a jeho súdy rýchle a nemilosrdné. Vyžíva sa v bolesti druhých, smeje sa ich slzám. Je to lovec,
ktorý si vyberá slabú a bezbrannú korisť a zanecháva za sebou len zničené telá a zlomené životy. Je to diabol v ľudskej koži, ktorého hrôzovláda siaha do každého kúta mesta. V hľadaní pravdy sa Rodolf púšťa stále hlbšie do labyrintu parížskych ulic. Na každom rohu číha nové tajomstvo. V každom tieni sa skrýva nevypovedaný príbeh. Rodolf si rýchlo uvedomuje, že zlo má mnoho tvári. Ukrýva sa za úsmevmi a závojmi dobroty. A to nielen v temných zákutiach, ale aj tam, kde by ste to najmenej čakali. Dokonca aj v luxusných salónoch bohatých, kde vládne smiech a ľahkovážna konverzácia. Za fasádou luxusu a elegancie sa skrýva skazenosť maskovaná ilúziami. Ženie ich chamtivosť a túžba po bohatstve. Za každým sľubom, za každým úsmevom sa skrýva sebecký cieľ. Vykoristujú chudobných, zneužívajú ich slabosti, aby sa sami obohatili. Ich bohatstvo je postavené na základoch utrpenia. Každá zlatá minca je poznačená potom a slzami robotníkov. Rodolf ich pozoruje. S každým krokom mu ťažie srdce. Každá nespravodlivosť posilňuje jeho odhodlanie. Nevidia utrpenie, ktoré spôsobujú. Sú slepí k pravde, vyberajú si ignoranciu. Sú hluchí k volaniu o pomoc nevinných. Príliš zaneprázdnení vlastnými hrami o moc, aby sa zaoberali následkami svojich činov. Ich svet je zlatá klietka. Krásna navonok, ale hníjúca zvnútra prebytočným luxusom a sebectvom. Oslepujúce väzenie, ktoré ich drží v zajatí vlastnej arogancie. Silenzio per 5 sekundy. Toto je Jacek Ferrand, stelesnenie pokrytectva svojej triedy. Je majstrom manipulácie so zákonom, nástrojom, ktorý používa na utláčanie slabých. Využíva ich chudobu, nevedomosť a naivitu. Oberá ich o dôstojnosť, majetok a dokonca aj o samotný život. Rodolf je svedkom Ferrandových nezákonných činov a začína chápať, ako je spoločnosť skazená až do špiku kostí. Ferrandova chamtivosť živí oheň, ktorý drží chudobných uväznených v začarovanom kruhu utrpenia. Je súčasťou skorumpovaného systému, ktorý udržuje chudobu a utrpenie. Toto je skutočná tvár brutálneho systému, ktorý drví chudobných, ničí ich nádeje a sny, železný stisk. Tretia časť, začiatok revolúcie. Ale Rodolfo sa nevzdal. Bol odhodlaný odhaliť skazený systém a priniesť pravdu na svetlo. Využil svoje bohatstvo, vplyv a kontakty, aby bojoval za spravodlivosť. Stal sa hlasom tých, ktorí ho nemali. Búral neviditeľné múry, tehla po tehle, až už nikto nemohol ignorovať utrpenie chudobných. Vedel, že táto cesta nebude ľahká. Bohatí zabudli na svoju povinnosť a ich moc bola hlboko zakorenená. Ale semienko revolúcie bolo zasiate a Rodolfo bol odhodlaný ho pestovať, aj keby to znamenalo obetovať všetko. Ako slabá ozvena z dávnych čias. Osud utkal tragickú tapisériu, v ktorej bola každá niť nasiaknutá bolesťou a tajomstvom. Rodolfovo pátranie odhalilo pravdu, ktorú si nedokázal predstaviť. Každá strana bola ako kúsok z desivej skladačky. Mladá žena, ktorú prisahal chrániť, La Goualeuse, bola do toho všetkého zapletená. Tento objav všetko zmenil. Jej minulosť, jej budúcnosť, všetko. Pravda ho zasiahla ako blesk. Jeho minulosť sa mu drala do prítomnosti. Spomienky, ktoré pochoval hlboko v duši, sa vrátili ako pomstichtivé fúrie. Spomenul si na deň, keď stratil svoju lásku. Deň, ktorý priniesol len bolesť a zúfalstvo. Jeho dcerka, vytrhnutá z jeho života. Táto bolesť nikdy neustúpila. Roky potláčaných spomienok ho teraz zaplavovali ako príval. Zmocňovali sa ho pocity viny a výčitiek. Každá tvár, každá emócia, všetko hovorilo tú istú bolestnú pravdu. Nedokázal ju zachrániť. Táto myšlienka ho zožierala zvnútra. Jeho láska nestačila na to, aby ju zachránila z priepasti. Cítil sa bezmocný, zdrvený vinou. Ale teraz, po takom dlhom čase, mu osud ponúkol druhú šancu. Šancu napraviť chyby minulosti, pozbierať čriepky svojho života a konečne nájsť pokoj. Stratená dcéra, nájdený otec. Paríž, 19. storočie. V tomto meste sa začína dojímavý príbeh. Goualeuse, mladé dievča vyrastajúce v chudobe Paríža, hľadá svoje miesto vo svete. Dlhé roky sa potýka s biedou, osamelosťou a ťažkosťami života. V jej živote sa objaví tajomný ochranca. Muž známy len ako D sa stáva lúčom nádeje. Zachráni ju z temnoty a berie ju pod svoju ochrannú ruku. Tento muž, ktorého obdivuje a ktorému dôveruje, sa ukáže byť jej otcom. Nečakané puto. Strach a zmätok zachvátia Goualeuse. Ako môže po toľkých rokoch utrpenia prijať túto novú skutočnosť? Dokáže tomuto mužovi dôverovať a odvážiť sa snívať o živote bez starostí.
O živote, v ktorom konečne nájde pokoj a bezpeje. Rodolf cíti jej neistotu. Obáva sa, že mu táto šanca preklzne pomedzi prsty. Chápe jej strach a váhanie. Sľubuje jej, že si získa jej dôveru, obklopí ju láskou a dobehne stratený čas. Uisťuje ju, že už nikdy nebude sama. Ukáže jej, čo znamená rodina, dôležitosť spolupatričnosti a že láska je silnejšia než akákoľvek prekážka. Spolu môžu zaceliť staré rany a vniesť svetlo do svojich životov. Cena vykúpenia. Rodolf vedel, že vykúpenie má svoju cenu. Sily temnoty, proti ktorým bojoval, sa nevzdajú ľahko. Využijú jeho slabosť, túto novú trhlinu v jeho brnení, aby ho zničili. Rodolf stál pred voľbou. Zachrániť svoju dcéru a vrátiť sa do temnoty, alebo pokračovať v boji a riskovať svoju bezpečnosť, možno aj svoju dušu. Jeho cesta bola náročná a nebezpečná. Krehká rovnováha medzi láskou a povinnosťou, pomstou a odpustením. Uvedomil si, že cena za vykúpenie môže byť oveľa vyššia, než si kedy dokázal predstaviť. Toto je Paríž, metropola, kde bohatstvo a bieda kráčajú ruka v ruke. Toto je príbeh o svetle a tieni, o zúfalstve a nádeji. Eugène Sue s neúprosnou úprimnosťou odhaluje skutočnú tvár Paríža 19. storočia. Odhaluje priepasť, ktorá delí bohatých od chudobných, dobro od zla. Rodolfova cesta je výnimočným príkladom toho, čo môže človek dokázať. Človek vedený túžbou po spravodlivosti a súcite môže zmeniť svet. Neváha čeliť temnote, aby bojoval proti zlu. Prináša nádej tým, na ktorých spoločnosť zabudla. Jeho činy zapaľujú iskru v srdciach ľudí. Oheň, ktorý otriasa základmi nespravodlivosti. Tajomstvá Paríža nie sú len fikciou, sú zrkadlom, ktoré odráža našu vlastnú realitu. Svet, v ktorom je priepasť medzi bohatými a chudobnými priepastná. Miesto, kde dobro a zlo neustále bojujú. Toto je odkaz pre nás všetkých. Pripomienka, že v hľadaní spravodlivosti máme všetci svoju úlohu. Eugène Sue nás pozýva, aby sme otvorili oči, aby sme rozpoznali nespravodlivosť, ktorá nás obklopuje. Nie preto, aby sme bojovali proti zlu zlom, ale aby sme bránili dobro, aby sme bojovali za lepší svet. Vydajme sa spolu na cestu svetom tajomstiev Paríža a odhalme jeho tajomstvá. Nechajte sa uniesť kúzlom tohto nesmrteľného diela a ako vzdialená ozvena, tajomstvá Paríža v nás stále rezonujú a ponúkajú nám oveľa viac, než len obyčajný príbeh. Ako zrkadlo nám odhaľujú temné aj svetlé stránky našej spoločnosti. Sociálna nerovnosť a večný boj medzi dobrom a zlom sa neobmedzujú len na stránky fikcie. Pretrvajú aj v našom súčasnom svete. Tento príbeh je výzvou k činu. Je to dielo, ktoré nás povzbudzuje, aby sme si všímali nespravodlivosť okolo nás, spochybňovali zaužívaný poriadok a bojovali za spravodlivejší a rovnocennejší svet. Sueovo dielo presahuje hranice času a inšpiruje nás všetkých, aby sme sa zapojili do tohto nekonečného boja. Tajomstvá Paríža nie sú len príbehom, sú dedičstvom, ktoré nám pripomína nadčasovú silu literatúry pri budovaní lepšej budúcnosti. Ponorte sa do hlbín tajomstiev Paríža. Odhalte ich skryté zákutia. Nechajte sa uniesť nadčasovou mágiou tohto majstrovského diela a dovolte svojej fantázii lietať. Ďakujeme, že ste sa s nami vydali na túto cestu. Ak sa vám páčila táto cesta farbami a tieňmi Paríža, dajte nám like, prihláste sa na odber nášho kanála a podielte sa o túto skúsenosť so svojimi priateľmi. Vaša podpora je pre nás veľmi dôležitá, aby sme mohli naďalej tvoriť a zdieľať príbehy, ako je tento. Pridajte sa k našej komunite a zapojte sa do diskusie pomocou tlačidiel, ktoré sa zobrazujú na obrazovke. Like, odber, zdieľanie. Tešíme sa na vás.